Pod názvom Stará kniha nehrdzavie sa v Mestskej knižnici v Holíči koná výstava starých kníh. Podnetom pre jej usporiadanie bol neustále rastúci počet starších, častokrát i vzácných titulov, venovaných zo súkromných zbierok čitateľov. Som ich roky, môžem povedať, že už roky, dávala do skladu, no a už sa ich nakopilo toľko, že som sa chcela aj s kolegyňou teda podeliť, aby aj iní ľudia, čitatelia, mali možnosť sa pozrieť v úvodzovkách na tie skvosty, ktoré som odložila. Výstava ponúka niekoľko desiatok titulov, najmä z beletrie, viacero kníh pre deti, ako aj niekoľko zväzkov naučnej literatúry. Najstaršie knihy sú modlitebné, nábožné knihy a to z roku... 1901. Tá je viazaná v koži. Je to vlastne spevník, ktorý je písaný e, v staroslovenčine ešte. Ešte nemal ten a táto. Tá je z roku 1861. Vlastnila ju nejaká kotvanová filoména z vrádišťa. Je to tiež nábožná kniha spevník, ktorý je písaný v švabachom a v staročeštine ešte. Čo mňa najviac zaujala, a vlastne som na to prišla, až keď sme túto výstavu robili, sú to záhorácké piesničky od Janka Blahu, a ktorý je tam vlastne podpísaný, že máme aj jeho autogram. Takmer všetky zväzky po skončení výstavy sa stanú súčasťou knižničného fondu Holíckej knižnice ktorý sa tak vďaka nezišnému prispeniu viacerých darcov rozrastie o ďalšie cenné tituly. Touto cestou im chcem veľmi poďakovať, že náš fond, naša knižnica je o takéto tituly bohačia. Ak ste si výstavu doteraz nestihli prezrieť, máte poslednú príležitosť. Otvorená je v pracovných dňoch, okrem stredy, počas otváracích hodín knižnice ešte do 30. apríla.